februára 2009 sa v priestoroch Taratarovského bálu uskutočnil prvý slovenský bál pre všetkých Slovákov žijúcich v Írsku. Poďme sa teda pozrieť na to, ako sa Slováci v Dubline zabávali. Prichádzajúci hostia boli vítaní tak, ako sa patrí, chlebom a soľou. Vítala ich hlavná organizátorka programu Silvia Kruchová spolu s tanečníkom folklórneho súboru Ostroha Dominikom. Vítajte na prvom slovenskom plese v Írsku v Dubline. Sme veľmi radi, že sa nás tu zišlo toľké množstvo. V programe sa predstavil folklórny súbor Ostroha s tanečnou a speváckou zložkou. Pestrením programu bolo aj vystúpenie Štefana Tóta, ktorý je profesionálny tanečník v írskych tancoch. Moderátorom večera bol folklorista Andrej Záhorec. Prítomných sme sa opýtali, ako sa zabávajú a čo sa im na programe páčilo najviac. Tak ako, myslím si, že všetci tu na tomto plese sa bavia fakt akože úžasne. Ja si myslím, že je to skvelá akcia. Sa bavíš ty? No, celkom pohode, zdravím, ale som vyhral 3 ceny, tak čo môžem sa povedať. Ale nie, ako nejde o tie ceny, že som vyhral, ale inakšie, ako nie, je to fakt pohode. Náhodou je to perfektní. Na to, že je taková krize a všechno, tak jsem úplně spokojený na to, že kluci, moji přátelé, zvládli udělat takový mejdan, jako je dneska. Co se vám páčilo nejvíc na programu? Tak jako já osobně teda, já mám strašně ráda folklor, takže pro mě jako ten folklorová ženza na to. Ako hodnotíš úspešnosť celého plesu? Ako sa ľudia zabávajú? Zabávajú sa veľmi dobre. Ja som veľmi spokojná s účasťou, lebo po veľkých dopolistkoch, tak my sme najskôr pôvodne chceli na 200 ľudí, ale tomu sa bali, že by sa to nemuselo predať, tak to znižili na 130. Silvia, organizácia bola určite náročná. Čo bolo najnáročnejšie pri zorganizovaní takej akcie, ako je ples? Problém bol zohnať miestnosť v prvom rade, lebo bol problém zohnať miestnosť pre 120-130 ľudí. Všade mali miestnosť pre 90, takže to bol dosť veľký problém. Chceli sme to dávať do centra, že by to bolo bližšie pre všetkých ľudí, ale nepodarilo sa, lebo táto miestnosť bola asi jediná vyhovujúca a problém bol nájsť cenovo nejaké reálne podmienky pre Slovákov. Aby nás bolo viacej, aby tie možnosti boli také, že tých ľudí príde viac a viac. Teraz strašne veľa ľudí chcelo, ale kapacita miestnosti nám to neumožnila. Už to bolo na tomto smutné, ale verím, že do budúceho roku. Máme na to jeden rok, nájdeme niečo väčšie,